Budem brať iba jeho. Matuš, čo máš? Musíme to dať dole. Čo bude robiť? Zdvihnuté ani. Len zdvihne svietnik a... Ale ešte daj mi to z toho svietnika pak. Nie, treba zdvihnúť ten balón on hore vyššie, aby bol... Tak no. Že by nedostal ten balón tak presne. Gól, toľko gólov, že? No, mňa tleska. Tento gól? A nie, to neťahá. Tento? Zelený? Červený? Oranžový? Teraz nevieš, čo chceš, že? Všetky sú tvoje, Matúš. Žltý? Tá mama nie je taká vysoká. Doniesieme mu tú tortu? Ho už pofotíme a ho oblečiem. Čo som chcela, kde je ešte balónik? Kde si ich dal, Valer? Jak sú čaje? Ty si dneska oslavenil, že? Matúš. Daj ocko. Daj Ahoj. ockovi pápa. Zakývaj mu pápa. Pošli pusu, tak? Tak. Pusu pošli. Pošli ešte pusku. Chce pozrieť on do kamery. Pozri, Matúš. Také má to pekné trošku. Balón, pozri. Toto všetko chce.